29. októbra sme sa pozreli do laboratória vnorených systémov na našej fakulte informatiky a informačných technológií. Výskumné a pedagogické laboratórium je špecializované pracovisko určené na výučbu viacerých predmetov, ako sú mikroprocesory a mikropočítače, vnorené systémy a konštrukcia číslicových zariadení, ktoré pokrývajú širokú problematiku vnorených systémov. Tieto predmety sú súčasťou študijného programu Počítačové systémy a siete v študijnom odbore Počítačové inžinierstvo. Laboratórium poskytuje študentom príležitosť aplikovať teoretické poznatky v praxi, čo zvyšuje ich pochopenie a odborné zručnosti. V rámci praktickej výučby môžu študenti navrhovať a konštruovať aplikácie pre vnorené systémy, ktoré pracujú v tzv. Reálnom čase. To znamená, že študenti majú možnosť priamo overiť a implementovať riešenia, ktoré sú schopné reagovať na rôzne podnety a udalosti v priebehu niekoľkých milisekúnd. Týmto spôsobom sa učia zvládať technické výzvy a navrhovať systémy, ktoré spĺňajú prísne časové a výkonové kritériá. Okrem návrhu a implementácie aplikácií môžu študenti pracovať aj na vývoji a ladení potrebného softvérového vybavenia, ktoré je neoddeliteľnou súčasťou vyvíjaných zariadení. V laboratóriu je k dispozícii celý rad moderných nástrojov, ktoré uľahčujú tento proces, ako napríklad logické analyzátory, ktoré umožňujú sledovať a analyzovať priebeh signálov v digitálnych obvodoch. Vybavenie zahŕňa aj vnútrobvodové emulátory, ktoré slúžia na efektívne ladenie a testovanie softvéru v reálnych podmienkach bez rizika poškodenia hardvéru. Ďalej laboratórium disponuje vývojovými prostriedkami pre bezdrôtovú komunikáciu cez Bluetooth, čo umožňuje študentom navrhovať a testovať aplikácie zamerané na internet vecí, IoT a prepojenie zariadení. Okrem toho sú k dispozícii špecifické vývojové nástroje, hardware a software pre vnorené systémy založené na procesoroch ako Pentium 2, ktoré slúžia na vývoj a optimalizáciu výpočtovo náročnejších aplikácií. Táto výbava poskytuje ideálne podmienky na získanie praktických skúseností, ktoré sú cenné v profesijnej praxi v oblasti počítačového inžinierstva.